Čaute. Ahoj. My sme dneska prišli na to, že prečo sa červený kameň volá červený kameň. To som povedal ja. Jaj, to by si raz... Tak idem ja hovoriť. My sme prišli na to, prečo sa červený kameň volá červený kameň. Takže, červený kameň sa volá pretože pred touto stavbou tu stal gotický hrad, ktorý bol postavený z nerastu kvarcín a ten vlastne obsahoval železo a preto bol červený. Potom neskôr, po zbúraní gotického červeného hradu, Palfiovci postavili z bielej bridlice takúto stavbu, ako je tu už teraz. Je múdra, čo? Jak fan radio. Takže tak, no, máte vsúku historickú. A tiež chceme poďakovať SACR, Slovenskej agentúre pre cestovný ruch, vďaka ktorej tieto 3 týždne chodíme po celom Slovensku a spoznávame takéto veľmi pekné miesta. Díky moc. Ďakujeme. Čaute.